Čo? No, a som došiel na zastávku tam, kde je... Prečo nie je svetlo? Tam, kde je tá tlačiara, vieš, Polygraph Print. No. A som bol trižby. Hej. A jak som nastúpil do autobusu, tam bolo by... Toto proste vieš, keď je veľa stupňov... Neviem, hlavam. Ale jak sa to volá? Keď je veľa stupňov a to potíš a proste toto veci. No. Ale jak sa to volá? Sahara. Čo? Sahara. Nie, ale proste ten... Kde mám trovo kladivo? A tu je moje. No. Mjolnir ma ochraňuje. Tam Odin ma ochraňuje. Dobre. A ešte tu si písal v tým Ronin dneska, že? A čo? Ja neviem, ja už si pamätám. Žež to vypil toľko, litrov. Kedy si vypil? Ukáž ešte raz. Ty vole. Volal ten jak sa volá na spoloček do základnej? To je taký Mišo, ale jaký? Kuchár. Nie. Ale stretol som Peťa Vojteka aj s kuchárom. A oni to takí typci. A oni ma volali. Ďoďara, chvála som stretol. Mi hovoril, že mne nie, že toto je deň, čo nasleduje pred pondelkom, že by som došiel na hlavnú. Jehol som toho ďoďa, vieš. Vieš, ktorý ďoďo? Ježiš, však to bol môj najlepší kamarát nakedy. Však on je feťak strašný, ale on je taký dobrý. To je presne jak Dátka, on je strašne blbá, ale strašne krásna je ona. Proste múdra. Povedz mi, alebo mi batory. Ja ťa jebem, včera som ich hovoril. Tak burzu. Kto? Čo si spomínam, to som vraj som včera hovoril, koho ľúbim. A dneska o čom stretám, hovorím, o čom hovorím. Ježiš, ja som sa zjebal. A však to ešte na... To tu horu, čo je tam, ideme dneska. Hej, na kavárku. Presne toto som myslel. No. Však i tam sa zjebel. Ja sa hanbím, Dátka. No tak keď toto vidíš video, to sa budeš ešte hambiť viac. A otco ti hovoril, že by som nepil. No vidíš? Si ho sklamal. I ty si ma sklamal, otec môj. Boli... Koľko ukazujem teraz? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bolo toľko dievčat asi. A som bol ja. Ten môj spolužiak zo základnej, že jak sa volá. Ešte bol ten prvák, bol z prvej. A? No Vilko. Presne ten. No. Taký typek ešte jeden. Či nie? Nie, Luciáni, už tu nedojdu. Oni mi už ideme, hej. Ešte vytriezil. Bajka. Či? Hej. To sme sa vtedy stretli, dnes, keď si išiel s Michom a ja a s tou blondinkou Marianou. Nie? Čo? Ešte horšie zjeba!